20. júna sa na strelnici pod veterným mlynom zišla takmer 30 vyznávačov športovej streľby na tradičnej veľkej cene mesta Holíč. Súťaž o pohár primátora mesta v spolupráci so slovenským streleckým zvezom a krajským streleckým zvezom Trnava pripravil športovo strelecký klub Beta 77 s finančnou podporou mesta Holíč. Na oficiálne otvorenie prišiel účastníkov pozdraviť a súťažiacím popriať veľa úspechov a presnú mužku primátor Zdenko Čambal. Výťazom zlúčenej kategórie mužov a juniorov v disciplíne ľubovoľná malokalibrovka 60 sa stal Adam Suchý z bratislavskej SAV so ziskom 587 bodov. Obod menej získal v poradí druhý Jaroslav Helešic z Holíča, ako tretí sa umiestnil Nikolás Macák z Vyštuku. V zmiešanej súťaži žien, kadetov a kadetiek si prvenstvo za 591 nastrieľaných bodov vybojovala Veronika Vadovičová z Vyštuku. Druhé miesto obsadil bansko Bystričan Denis Červenka. Ako tretia skončila domáca reprezentantka Barbora Helešicová. Paralimpionička Veronika Vadovičová si ako absolútna výťazka za najvyšší dosiahnutý bodový zisk odniesla putovný pohár primátora mesta. Tréningy teraz tvrdo trénujeme. Vymenila som nové zbranie, nový vozík, no, nový strelecký kaba, takže trénujeme na to. No a tu je ešte dobrá atmosféra, dobrá strelnica, takže aj preto. Teraz mám celkom dobrý rok. Ja skoro všetko medailové umiestnenia na svetových pohároch. Dokonca teraz v Turecku, posledné preteky, tam som vyhrala všetky disciplíny. Účasť na veľkej cene mesta Holíč bola pre Veroniku Vadovičovú jedným z podujatí, na ktorom testovala aktuálnu formu pred budúcoročným šampionátom. Verme, že na letnej paralympiáde 2016 v brazilskom Riu pridá k doterajšej zlatej a bronzovej medaile z paralympijských hier ďalšiu z kovu. Tak to, to bude až za rok, takže ešte času dosť, ale trenujem na to o 106. V kategórii dorastencov zvíťazil Stanislav Herák z Vyštuku s výsledkom 585 bodov. Ďalšie dve priečky obsadili strelci holického ešeská Beta 77. V poradí druhý David Bímka nastrelal 567 bodov. Michal Ružička na treťom mieste získal 549 bodov. Súťažné podujatie o veľkú cenu mesta Holíč je začlenené do seriálu prvej slovenskej streleckej ligy. Dosiahnuté výsledky sa započítavajú do kvalifikačného rebríčka pre postup na majstrovstvá republiky.